Vo veku 93 rokov zomrela Dana Hermanová, jedna z prvých slovenských televíznych a rozhlasových hlasateliek. Dôležitú úlohu zohrala počas dramatických udalostí roku 1968, keď Československo čelilo okupácii vojsk Varšavskej zmluvy. S mimoriadnym nasadením spolu s kolegami prinášala informácie z utajených miest o aktuálnom dianí. Jej hlas a tvár sa stali symbolom pravdy, odvahy a nádeje v ťažkých časoch. Dana Hermanová je symbolom odvahy a ľudskosti aj 10 ročia po dramatických udalostiach roku 1968. V deň, keď vojská Varšavskej zmluvy vstúpili do Československa, išla dobrovoľne do práce. Vystúpila vo vysielaní slovenskej televízie a verejne odsúdila inváziu sovietskych vojsk. Jednoducho som sa rozhodla, že sa musím vyberať do televízie. Tak podobne sa rozhodlo viac kolegov a utvorili sme malý taký najnutnejší vysielací štáb a vlastne sme improvizovali 2 hodiny. Sme vysielali. Mali ste strach, alebo to bol skôr hnev, ktorý ste pociťovali? No bol to hnev určite, taká zatrpknutosť alebo hrôza z toho, že čo nám to pre Boha urobili. Postoj Dany Hermanovej, zakorenený v túžbe po pravde a spravodlivosti, ju stál miesto v televízii. Prišli previerky, súd nad jej reakciami, hodinová výpoveď, zákaz. Neľutujem, že som musela odísť na hodinu kvôli tomu, že som nazvala vojakov, ktorí prišli okupantmi a že sme teda aj mojimi ústami ich poslali domov. To mňa teší, že sme vtedy nevyzývali k boju, pretože nenávidím vojnu. Vzdať sa práce, ktorú Dana Hermanová zbožňovala, bolo pre ňu trpkým prijatím. Prvé mesiace, možno aj pár rokov, som bola alergická na zvučku televíznych novín. Poprvé som si uvedomila, že by som nemohla už hlásiť to, čo sme chceli, aby bolo. Takže to ma tak troška ako zasa ukludnilo, že veď žiť sa dá aj bez televízie. Napriek všetkému zostala Dana Hermanová verná svojim hodnotám a nikdy neodotovala postoj, ktorý vtedy zaujala. Po nežnej revolúcii sa do slovenskej televízie vrátila. Keby ste mali napísať knihu, ako by sa volala? Ďakujem. Andrea Šubadová, Slovenská televízia.